Oh yeah! Deň 6 a 2 diamanty. Už len krombáč. To je ten najväčší problém. To je najmenší, keďže už som pripravený kvázi. To koľko ich tu je? Oh yeah, bitch my man. Toto je kvalita. Prší. Dobre, nevadí. Potrebujem 5 diamantov. OK, to vydačo. Takže. Krompáč. No asi krompáč iba. Diamanty v dni 6. Tomu Fahrenheit, ne. Potrebujem 5 diamantov. Na to, aby som mohol... Zlato. Ďalšie! To bude 5, aj keď sa doserem, to musí byť 5. Dvaja? Kam, chlapci? A ja nemám armor, chlapci. O nie. Teba nechcem. Kámo, teba nechcem. Nie, nebež za mňou. Ďalšie! Toto je diamantový biom. Toto je diamantový biom. 1. 2. 3. 4. 4 a 5. 5 diamantov v dni 6, ty kokos. Kámo, brácho. Je ich tu viac? Musím asi vypnúť. Jaj.
Yes, aj slime chunk tu máme. Kvalita. Takže vedro. Yes. Sticky. Yes. Krompáč. Yes. To by bolo. Príprava. OK. Takže obsidian. Yes. Tu čakal. Dobre. Creeper sa mi tam kopí. Není tu taká na zemi voda? Kráľne, aby sa mi zišla. Ďalšie diamanty? What the... Dobre, zase s ďatlom som nemal síce šťastie na toto, ale mal som šťastie na takéto veci. Ostatné máš proste vždycky také šťastie. Nie na všetko, ale na niečo určite. Než musím z toho creepera zobrať tú vodu. Aké ma možno zabije kapec. No poď. Daj bombu. OK, to bola bomba. Nemusím hľadať. Oh yeah. Nemohlo mi to takto uľahčiť. Chlapík, budem musieť myslieť, že v Nedri sme skôr ako som čakal. Divčík. Chlape, mám diamanty, obsidian, môžeme ísť do Nedru. Chlape, vieš čo som našiel? Veľkú ravinu, kde sú všade diamanty! Ja keby som cheatoval. Ukáž. Mám ich tam 8 vyhliadnutých ešte a to som 5 vyťažil na obsidian a na enchanting table. Len pozor, je tam veľa príšer, sme na slime chunku, takže bude slimy. To znamená, že budú v líše. Lebo slime bole, vorovná sa líš. Kam? S tebou mám proste šťastie, nemali sme šťastie na seed, ale máme šťastie na diamanty. Nový rekord. V 5. dni diamanty. Hej, a kde si ty, gej? Dole. Ťa nevidím. Ja teba, hej. Počku schodom.
Dobre. No ale neviem, či to Si topem, počkaj. Ja už ťa vidím, Ups, to bola zlý blok. Nevidím teraz Je tu nič. zlato. Yes? Však chlap, vieš koľko tu toho je? Ani sa mi pýtaj, počúvaj. 4 diamanty, musím ich vyťažiť. Nie, neďaž! Nemáme fortune! Prosím, Čiže neďaž! nemáme fortune, veď ho nebudeme mať ani. Budeme mať, lebo už mám enchanting table, ty chuj! Okay. Aj slimovia tu sú do piči. Však hovoril som, že sme na slimečanku. Tí to mali te nezabijú. Poďme enchanty robiť. Dobre, máš cukrovtostinu a idem škúskaj, tu je jeden, hej. Mám. Ináč potom tam je druhý, ktorý som nechal, lebo som už mal 5. A je ich tu ďalších 8, čo som pozrel. To si nevykopal. No však lebo nemáme schody. Nemal som schody, ver to tak. Mám obsidian na portál, kámo. Máš zapalovač? Nemám. Môžeme ísť do pekla. Máme flinty. Môžeme ísť do pekla. Je deň 7, takže je ráno. Tu spravím portál a budeme si ho skrašľovať, hej? Čakaj, tu dám takto čiernu. Takto čiernu. Hop, hop, hop. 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 Hop, hop, hop. Môžeš. Pilčík. No. Zavolaj ty mne cez Discord. Dobre. Vypil sa server? Nie? Odpojil automaticky. Nevadí, Keď napojím sa. alfabnem, tak ono sa Napojím to odjebáva. Aha, Teba tiež. dobre, lebo mi odpojil server. Tak na novo zapni svet. Na novo zapni svet. Prosím. Môžeš sa joinovať. Keď tak ešte nie, už môžeš. Dobre, ukazuje mi. Ďakujem. Boha, kámo. Toto bude speedrun svet. V pekle. Ale nie. 6. dňa. Tu už môžeme búchať postele, kámo. Dobre, som tu už, prestal pršať. Dobre, máš zapalovač? Nemám. Ak nie, ja mám jedno železo. Počkaj. Počkaj, ja spravím. Mám ja spraviť, či už si spravil ty? Železo. Počkaj. Už som spravil. Hopa! Oh yes. Agast! Ktorý biom? What the fuck? What the fuck? Ale dobre sme. Výborne sme, kámo. Pod zemou sme. Toto normálne... Čo ti jebe? Toto je za sít. Toto je za sít. No môžeme rovno čapovať lávu. Kámo, čapujem lávu do piecky. Ty sa ešte sekáš. No hej. Počkaj. No som v pekle. Musím reštartovať onu. Nie, počkaj, dám do tohto. Dobre. Je tu meď? Není tu meď. Je tu meď? Dobre, dáme lávu.